sobotu 25. júla v poobedňajších hodinách poctila naše mesto svojou návštevou najúspešnejšia slovenská zjazdová lyžiarka Veronika Velé Zuzulová. Veroniku s jej manželom a známymi privítal vo svojom úrade primátor mesta Zdenko Čambal. Kytica kvetov pre Veroniku z rúk primátora, milé zvítanie sa s hostiami. I takto sa začalo stretnutie, ktoré sa nieslo v priateľskej a uvoľnenej atmosfére. Veronika Vele Zuzulová nám v krátkom rozhovore okrem iného prezradila i dôvod návštevy holíča. Mám tu svojho uja a svoju tetu, ktorí tu trávia svoje víkendy, tak som ich prišla navštíviť. Ako trávi leto naša najúspešnejšia lyžiarka? Leto trávim tréningom a teraz mám týždeň voľna, tak som prišla na Slovensko, ináč stále trénujem vo Francúzsku celé leto. Moje plány sú momentálne trénovať a pripraviť sa čo najlepšie na tú následujúcu sezónu a potom plány do sezóny si dám až potom, keď už budem vedieť, ako som pripravená. Plánujete aj niekde vycestovať počas svojej dovolenky? Nie, nie, len na Slovensku budeme týždeň, pretože celý, celý rok dosť veľa cestujem a teraz medzi tréningami radšej prídem za rodinou na Slovensku, ako by som mala niekde cestovať k moru. Ako sa vám páči volíči, Videli ste niečo z holíča? Uh, mne sa tu veľmi páči a chceli by sme sa ísť pozrieť na zámok dnes po obede, takže určite niečo nové. Čo by ste odkázali vašim fanúšikom? Tak uh, odkázala by sa im, nech mi držia palce. Návšteva sa samozrejme nezaobišla ani bez zápisu do pamätnej knihy mesta Holíč. Po skončení stretnutia v úrade primátora sa hostia vybrali na prehliadku Holíckého zámku. Veronike Vele Zulovej prajeme veľa športových úspechov a tešíme sa na ďalšie stretnutie s ňou v našom meste.